Vítajte, milí diváci, takže som to ja, doktor Rastislav Matúš a teraz vám predstavím jedno veľmi zaujímavé zapojenie. To znamená, že máme na nosnej líšte 6 A istič, teraz je vypnutý, 16 A istič je zapnutý, ten nie je zapojený a máme dve zvončekové transformátory, ktoré sú zapojené do paralelného chodu. To znamená, že v tomto prvom transformátore je nulovací vodič vľavo, fázový vodič vpravo a v druhom transformátore sa tak zapojí to poradie nulovacieho a fázovacieho vodiča, aby sa nám výsledné napätie ščítali. To znamená, že tu sa vytvorí súčet, pretože obidva tieto transformátory dávajú do 24 V, takže máme 24 V plus 12 36 V striedavých. To ide cez usmerňovaciu diódu, filtračný kondenzátor 470 mikrofarádov na 100 V a to nám pekne riadi zapnutie a vypnutie relé s cievkom na 48 V. Je to relé s 3 prepínacími kontaktmi. To znamená, že teraz ak zapnem istič, počuli sme, ako relé zoplo. To znamená, že teraz prechádza elektrický prúd pri napätí 48 V. Teraz, ak istič vypnem, budeme počuť, ako relé vypne